Dneska mám práve pripravené ďalšie video a tentokrát sa spolu pozrieme na duchov zachytených na kameru. Bude to opäť Nukes Top 5, väčšinou to znamená, že to bude dobré. Dneska tu máme aj Salvadora, ktorý nám bude pomáhať. Takže dajte rovno odber, dajte like a ideme na to. Shireen Louise, a single mother of a 3-year-old daughter, has recently moved into an old Victorian house in Cardiff, England. Soon after moving in, Shireen's daughter, little Ilea, begins to complain about a man with a, quote, bad head and bad eyes, who marches through the upstairs hallway. Čiže táto mamka s dcerou sa nasťahovali do nejakého starého domu a ako sa tam nasťahovali, tak tá dcera sa začala sťažovať, že tam vidí nejakého ducha alebo niečo, nejakú postavu, ktorá má bad eyes. Čo môže znamenať akože zlé oči a bad face a bad eyes, čiže zlú tvár a zlé oči. Bad eyes. Bad eyes. Čiže čo povedal, že zlé oči. Neviem, čo to znamená, ale tak je to dieťa, takže Bad eyes. Bad eyes. čokoľvek si môže predstavať pod tým. Where? No, že kde? Schody. Čiže na poschodí. A ona, že že nejdem to robiť. To nerobím. Nechce tam ísť pozrieť. That it was built on an ancient battleground from all the way back in 1485. Aha, čiže ten dom bol postavený na nejakom mieste, kde sa predtým bojovalo. Čiže bola tam nejaká veľká bitka ešte v stredoveku. Mother now believes that her daughter might be seeing the spirit of a soldier. Čiže myslí si, že to dieťa vidí ducha nejakého vojaka. Camera in the hallway just to see what's going on. A tak dala kamery do chodby, aby zistila, čo tam sa deje, a toto sa stalo. Čiže nejaký nevysvetliteľný dých. Čiže to ona tam behala, si myslím, že to je akože ten duch. Čiže to dieťa sa bojí, asi sa tam vidí niečo. What? Scared of what? Že čoho sa bojí, sa pýta. Kto je tam? Áno, že ne. Someone there? Že je tam niekto? Aha, bola bad head, čiže zlá hlava, zlé oči. Nie bad face. Aha, jak sa pozerá to dieťa po miestnosti. Hey. Zlá hlava a zlé oči. What's he doing? Že čo robí, sa pýta. Right, see you later, Mr. Ale že vidíme sa neskôr, pán vojak. A niečo tam šepká. What? Are you laughing at him? Ale že či sa mu smeje, že či je smiešný. You're being funny. No That's good, isn't it? tak to je super, keď je to smiešné, ne? Lepšie, keby sa mala báť, že straší ju, alebo neviem, videl som videá, kde tí deti robia zle, proste, že tým deťom robia zle, že ich ťahajú za vlasy, alebo ich ťahajú proste z postele a tak ďalej. What? No, please don't. No, stop. It's okay. It's okay. Sorry, you just scared mummy. Sorry, you just scared mummy. A hovorí, že vystrašila tú mamku. He's a funny friend. A ona sa snaží presvedčiť samú seba a to dieťa, že nie je to strašidelné, že je to smiešný kamarát iba nejaký. Yeah. Two eerie breaths can be heard loud enough that they are picked up by the hallway security camera. Čiže ďalší nejaký dých. Salvador sa nám snaží pomôcť. Shortly after this, little Ilea once again complains about the man with the, quote, bad head and 2 eyes. Čiže bad head, 2 eyes, zlá hlava a 2 oči. Charming Victorian home. But now, Čiže nečudujem sa, tie domy vyzerajú strašne pekne. Má to svoj čaro. about the safety of her daughter. Že bojí sa o bezpečnosť svojej dcery. 3-year-old Ilea sings something that we just can't. You decide. Graveyard. OK, čakal som, že tam bude viacej toho, niečo zaujímavé. OK. Neviem prečo, nerozumiem tomu, prečo vždy tento Nukes Top 5 aj v minulom videu, tak vždy tie prvé videá sú také nejaké nezaživné, také o ničom. A potom tie pri konci sú úplne super, pritom mi to malo byť naopak, ne? Že keď chcem zaujať toho diváka, tak dám to najlepšie v podstate, alebo tak to nejak premixujem, ale vždycky dá na začiatok také nezaujímavé a potom
ku koncu, keď už to nikto nepozerá pomaly, tak tam dá tie najlepšie videá. Tak dúfam, že toto bude dobré. And seafaring vessels. In one video, we see a graveyard of old cruise ships that have been run aground. Čiže toto je nejaký cintorín lodí. Kde sú zaparkované proste staré lode. Something else. Something that a sharp-eyed Nuke's Top 5 Asi postupne rozoberajú. in the video. Watch closely. Čiže máme sa pozorne pozerať. Zaujímavé, že koľko to muselo dať úsilia a peňazí postaviť takúto obrovitánskú loď a teraz sa tam len tak chátra niekde na pobreží. Aha, tam. Did you see it? On board the rusting old cruise. Ale tak to je také, že to nemusí tam byť proste žiaden duch. Jednoducho sa tam niekto vyšplhal po tých lanách. Lebo asi iná cesta tam není. Completely abandoned. A žije si tam proste. Keby som bezdomovec, ja by som tam kľudne žil. Ship. So could this mysterious figure be the ghost of someone who didn't survive their voyage? Let me know what you think. Čiže hovorí, či si myslíme, že to niekto to neprežil proste cestu alebo tak, ale podľa mňa to je len nejaký bezdiak, ktorý proste tam ho nikto neotravuje. Je to celkom viac menej bezpečné, lebo asi jediná cesta do tej lode je cez tie laná, takže je to lepšie asi v nejakej opustenej budove. The night visitor. Nočný návštevník. Shay works as an overnight office cleaner at a mid-sized company in Indiana. Shay says that she often works alone in the large office building. Čiže toto je nejaká upratovačka. Get just a little bit creepy. A toto je nejaký desivý zážitok. Things are about to get absolutely terrifying. Yo, Že to bude desivé vraj. I'm at work and I was about to take out the trash and I just got a text from the lady who works here. And she said, hey, Shay, just want to let you know that everyone has left, so you can go vacuum the other side. Hovorí, že išla vyniesť smetí a že stretla nejakého ďalšieho pracovníka a že ten hovorí, že hej, Shay, že všetci už odišli a teda, že ona môže ísť vysávať. I was like, okay, yes, ma'am. And she said, just me there? No, I asked her, I said, just me there? She's like, yes. Y'all, I'm scared as because when I went outside, there are no cars out there besides. To som úplne nerozumel, ale že je tam, proste mala by tam byť sama, ale niečo tam asi videla, počula, alebo že vonku nie sú žiadne autá, nikto tam není. A je vystrašená. So tell me why, if I'm the only one here. Ale to je taký ten pocit proste u nás v práci, keď som tiež sám v kancelárii, tak je to tiež také divné. Hej, že ja sa väčšinou týchto vecí vôbec nebojím, lebo však viem, že nič hrozné mi nehrozí, ale predsa už len keď som v tom priestore úplne sám, tak je to také divné. Asi všetci to poznáme. Is this? Like, who the f*** is that? Like, oh, A tam niekto je. y'all, I'm not tripping. That's somebody in that f***ing room and they just sitting there. Who the f*** is that? Like, they just sitting there. No, sa pýtaš, kto to je, ale ne, tam akože nikoho moc nevidím. Like, Neviem, či vy tam niečo vidíte. hey, you sure I'm the only one here? She's like, yeah, look at the cameras. You're the only one there. I'm seeing about the cars there. And I said, someone is in one of the booths. And she was like, in the booths? I was like, yeah, someone is in one of the booths. Čiže to rozpráva o tom, ako sa bavila s nejakým kolegom, že tam je sama proste. A ona, že ne, že niekto tam je. There's no lock. To sú zvuky, ako keby sa zatvárali nejaké skrinky. Black, right? And I don't play that Si zavrala zbraná ducha. I'm gonna tough it up and just open the door. Nie, problém je proste, že vo väčšine prípadov to není žiaden duch, ale nejaký človek. Či už v tých opustených budovách, alebo... Nope. Čiže ona tam niekoho vidí, ale ja tam nikoho nevidím. Hell no, cause nope. Shay is supposed to be all alone in the building, but someone Že malo by tam byť sama a že niekto alebo niečo vyzerá, že tam sedí or at the end of the hall. They're not moving na konci chodu. and they're not reacting. Ja neviem, ja tam nič In nevidím. the closet, gathers her courage and then heads out to confront the person, but there's no one. Takže sa rozhodla, že ide konfrontovať tú osobu. With that, Shay has had about enough. She calls her supervisor to come check out the office building for an intruder. Že volá vedúcemu, Whatever aby this to tam išli. is. A tam je, jasne, už to vidím v nejakom bielom tričku s dlhými vlasami.
Fúha, tak to je pekne desivé. Here is where it gets really weird. Because Shay Teraz začne byť ešte divnejšie. checks out the entire building and finds no one there. Also, her supervisor reviews the security camera footage that monitors anyone entering or Že je nadriadený pozeral kamery and whoever a this vstup person a východ was, akože. they never A left. nič tam našli, že nikto tam nevošiel, nikto neodišiel. Any of the building's security cameras. Fúj, no už to We vidím. need scary Nechutné. videos. So if you see something scary that you think would be perfect for the top 5, send it to me at nukestop5@gmail.com. Off the wall. In an email sent to me by Nuke's Top 5 viewer Ricardo, he told me about a trip Čiže he and his Ricardo mu brother took poslal to the historic fort of poslal San Felipe in Bacalar, Mexico. nejaké video v On the Mexika. trip, Ricardo filmed a video with his old Nokia potato phone, and he and his brother Ja to came nahral na to svoj explore starý the massive old 1700s Nokia fortress. potato They phone. accidentally catch something that they just can't explain. Že niečo zachytili na jeho zemiakový telefón. A nevedia to vysvetliť. Že hen to opravili. To sa nedá preložiť toto. Čakaj. On že nechcem to už nakrúcať. Did you see it? Aha. In a dangerous section of the historic fortress that's closed off to tourists, Že niečo v tej uzavretej časti toho seen on the grass and seemingly climbing or fortressu, falling neviem, to poviem. right over the wall. Now, Niečo tam leze I've cez carefully ten plot. inspected this clip. I've slowed it down and I've even sharpened and enhanced Že vyzerá to nejaká lietajúca medúza. as much as I could, but I still have no idea what this. Čiže môže to byť nejaký glitch na kamere. So I leave it Neviem, up to you. divné. The Royal Arcade. Nuke's Top 5 viewer and paranormal investigator Emma from the YouTube channel Twinvestigate UK reached out to us about a creepy video they captured. Čiže keď toto while bude investigating the nejaký Royal záber, Arcade in nejaké Kew, video o West takýchto Yorkshire, ghost hunterov, England. čiže to je väčšinou The také, Royal že Arcade is an historic je to niečo, čím sa živia aj, čiže 1901. tam tá dôveryhodnosť u mňa je taká, že proste musia robiť content, takže koľko z toho je reálneho a koľko z toho je proste len nahratá blbosť. These buildings with their dark history still look almost exactly the same as they did in the early 1900s. Emma says that she and her group were doing a spirit box session in what was once the shop of a horse Čiže saddler. robili tam spirit box session, niekde v nejakej stajni Named Billy is said to wander around. a že nejaký duch menom Billy tam Truly chodí stále. creepy. Make that bang again. Že má urobiť znova ten zvuk. So. Please stop. Please stop. Že prosím, Why do you prestaň. want us to stop? Prečo chceš, aby sme prestali? Čiže používajú na to proste speedbox, ktorý nejako by mal zachytávať tie frekvencie, ktoré my nepočujeme a mal by to proste potom prehrávať do ľudskej reči. Cez to rádíko, alebo čo to je. Emma and her group are shocked to see what looks like a figure moving through Aha. a lens flare Naozaj. caught on their phone. Že nejaká postava tam prešla za nimi. And even debunk what they captured, but they just can't reproduce this strange silhouette of a person moving. So just what is this? I leave it up to you to decide. Čiže nevedia, čo to je, nevedia to reprodukovať. San Pedro Mall. Security guard Johan Zimmel is working the night shift at the San Pedro Mall in San Jose, Nejaký strážnik Costa v Rica, obchode. when he spots something truly A všimol chilling. si niečo. Super, zase to je nahraté na nejaký potato phone. Niekto kráča, aha. A ten človek z toho či nevšimol, aha. Že what? Rozprávajú sa, že či to videl proste, že niečo tam bolo. Že niečo divné proste odtiaľ vyšlo. A on že radšej poď sem. A security camera pointed at the mall's parking structure captures the moment a dark, shifty silhouette of a Toto je jedno z takých tých uveriteľnejších videí, lebo to není proste nejaký kanál, nejaký Ghost Hunterov, alebo neviem čo, proste je to nejaké random video z nejakej bezpečnostnej kamery z nákupného centra. A keď sa pozrieme, tak vidíme, že tá jedna postava proste je normálna, vyzerá normálne a tá druhá vyzerá nejaký tieň. Normálne by som povedal, že to môže byť nejaký glitch kamery, ale keďže
Aj ten človek predtým proste na to zareagoval. Ten, čo je na tom videu, tak... The man turns around as if he hears Tak or neviem, no. feels something, but no one's there. And the weird figure seems to have just disappeared into thin air. A že teda tá divná postava After proste the teraz on security zmizla. footage was released online, many former employees of the mall came forward to share their own personal paranormal experiences from their days working there. Že keď zverejnili tú nahrávku, takže veľa tých zamestnancov bývalých, že zdieľali potom svoje nejaké zážitky, keď tam pracovali z toho miesta. Takže... Many of these former workers claim that the mall is haunted after someone passed away on the 4th floor of the parking structure. Že tam straší, odkedy tam niekto zomrel na 4. poschodí. Lights out. One afternoon, Rachel Navarro is home alone in her New York City apartment. Due to maintenance issues, the power in her building has temporarily been Že Rachel je sama vo svojej budove a vypadol prúd. Really weird. Okay, hi. Sorry, I'm just watching. Že či niekto si robí prank na ňu, alebo či to je duch. Hold on. There's no electricity. Že nie je žiadna elektrika? Okay. Turned it off, but I swear, shite. Okay, this door, Jesus, has been doing this Čo sa... literally all day. And look, the shite. Oh my god. Please. Vyzerá to tak, aký tam niekto bol. Hello? No niekto tam očividne naozaj je, kámo. Hold on. I'm going out there. No tam ide? Né, tak toto je také nahraté, proste kto normálny vyšiel sa pozrieť tam. Keď to sa mu deje, niekto mu buka s dverami. Oh, I turned the flash on because I couldn't see shite out there. Ja ešte tomu, keď nevidíš, čo tam je. Okay. I swear. Blood of Jesus. Jesus. Oh my gosh, Jesus. Okay, this door always moves because of the wind. I'm not really Čiže tie dvere sa vždy hýbu kvôli vetru. worried A about tam niekto stojí, alebo my? Sali, tráž mi tričko. Hello? Že nechcela odrezať kus toho videa, ale že máme počúvať. Pozorne. Nejaké nevysvetliteľné zvuky. Fúha, ani neviem, čo na tom povedať. Vlastne dobre divné zvuky. Jesus, hold on. Že niekto zašepkal len, že kto je tam. No. That, no. Rachel's front door is shaking on its own, and when she looks through the peephole, something can be seen moving around on the other side. Teraz sme už videli, proste niekto tam je. Videla, že niekto buchali s dverami, niekto tam bol. No one there. Ale reálne za dverami nikto nebol. Black hallway. Then Rachel hears what sounds like someone breathing and whispering in the hallway. Že počuj, ako tam niekto dýcha a šepká na tej chodbe. Jesus. Understandably, she turns around and heads right back inside. Ja sa čudujem, že vôbec tam išla sa pozrieť. Decided to email us about her creepy experience. To this day, she still has no idea what Že to teraz stále netuší, že čo to mohlo byť. No vacancy. This next creepy video was recorded at a small hotel in the desolate countryside of Mexico. Že to je v nejakom odľahlom hoteli v Mexiku natáčané. A zažili tam nejakú nevysvetliteľnú aktivitu. One day a housekeeper notices someone standing at the window of hotel room number 30. Že si všimli, že v tej izbe 30 stojí niekto proste v okne. Pritom by to malo byť prázdne. The hotel manager, but they find no evidence of anyone inside that empty room. Že zavolali manažera, ale že proste nikoho nenašli. Aquí más cerquita. Sí, miren, ahí se ve. Fuj, to je nejaká tvár? Unos ojos. Tak to je nechutné. Vamos a ver a esa habitación. To je skoro jak tá japonská tvár z minulého videa. Čo tam zomrel ten starý pán. Vamos subiendo las escaleras porque desde ahí es donde estábamos viendo que se veía. Aquí ya no se ve nada. Že odtiaľ nemôžu nič vidieť?
Ale že z toho spodku to sme videli aj my, že tam niečo reálne bolo. La cama, porque esta es una habitación pequeña. Aquí pues no se ve nada. Tam je nič. Y aquí está la tele, donde está. Televízor. To je aká malá izba pre Boha. Pero no se ve nada. No entiendo qué. Ale tak zase je to nejako... Niekde v Mexiku. As the manager approaches the hotel Ah, room, toto a pale fuj. face with hollow eyes can be seen peering Toto je down at her hnus. through the hotel window. Ale nejaká rozťahnutá tá The tvár. manager hurries Neviem. upstairs and into the room, but she discovers that the face are... Takže povedal by som, že to je odraz tej telky, ale tá telka není vôbec natočená k But tomu then oknu. something moves, making a loud sound and sending the frightened woman rushing right out of the room. Now the hotel staff believes that they have caught evidence that their small hotel in Že Mexico myslia si, že tam proste is haunted. straší. But is it real? Or is it all just an elaborate hoax? Akože vyzerá tak tvár, ale zároveň to nejaké natiahnuté, že... Neviem, ale to In a hnusné. flash. There's a lightning storm just outside Amanda Knowles' house in Iowa. She looks out her front window and notices something truly bizarre. Že niekto vajové proste tam má dom a pozrie sa z okna a vidí niečo divné. Aha, tam. Tam je nejaká postava. And it happens again. Look. Look. See? And I'm telling you right now, ignore my dogs. But look, man, I think it's time to move. A strange white figure can be seen standing in the grass across the street from where Amanda lives. But whoever or whatever this is, it appears and then just disappears. Neviem, čo si o tom myslíte, napíšte do komentu. Some viewers of Amanda's creepy video wonder if the electrical energy in the air could have somehow helped make a paranormal presence visible. Že si myslia, že či to akože tá elektrika vo vzduchu, že či môže spôsobiť toho, že tam je vidno tú nadprirodzenú nejakú entitu alebo niečo. The Old Baraboo Inn. Paranormal investigator Ian from the YouTube channel Midwest Ghost Hunter, Čiže nejaký paranormálny vyšetrovateľ ide pozrieť nejakú krčmu. inn located in the scenic city of Baraboo, Wisconsin. The inn was built in Wisconsin. 1864 Tam aj to koslno. functioned as a tavern and a brothel. Over the years, Bol the to city inn became a regular hostinec hangout for many a bordel. underworld figures like Al Capone and other notorious gangland criminals. Over the years, it is said that Že veľa prominentných ľudí a gangsterov všelijakých tam bolo. sinister clientele and many men and even women have lost their lives A že here. veľa ľudí tam stratilo alebo prišlo o život. The inn is said to be extremely haunted. A že tam má byť extrémne tam a strašiť. A že hlavne v pivnici. And executed by the mob. Lebo že tam boli priviazaní k tomu stĺpu ľudia a že tam boli A remnant of the building's horrific past. prišli o život. Že si kvôli tej mafii. Investigator Ian decides to spend a night at the inn. A tento týpek sa rozhodol, že tam ide proste stráviť noc. Paranormal claims. It's still early into the night and Ian is exploring the Baraboo Inn's bar area when things start to get a little spooky. A že sa tam ide pozerať, vyšetrovať a začne to byť strašidelné. Hanging out at this bar tonight? Tam niekto stojí, alebo sa mi to zdá. I heard this place is... Mám pocit, že všade vidím niekoho stáť, keď pozerám tieto videá. Že všade proste niekto musí byť. Could you show me what they're talking about? Čiže on vyzýva toho ducha entitu, alebo čo tam je. Že nech sa ukáže, nech ukáže tie divné veci, čo sa tam dejú. I'd like to see it for myself. Čiže chce to vidieť. Is there anybody here that could do that for me? Oh. That sound came from over there. That scared me. Hello? If that was you, could you make that sound again? Či to môže urobiť znova. Oh, jeez. Okay, I'm hearing all kinds of weird sounds in here. Že tam počuť všelijaké divné zvuky. Investigation and heads into the inn's kitchen. A ide do kuchyne teraz. Next is truly bizarre. If there's anyone in here, could you show yourself? Či sa môže ukázať ten kto tam je. Aha, Was that? príbor sa hýbe. Hello? Oh, holy shit! Oh my god, something just got thrown. What the hell was that? Že niekto niečo hodil práve.
Naberačku nejakú. What the f is that? Oh my god, that's Kámo, tá naberačka. spoon. It's on the floor. Like, how is that even possible? Že to je naberačka, aj na zemi. Explain any of this. A nevie to What's vysvetliť. happening to me right now is far beyond what I was expecting. Že je to o mnoho viacej ako očakával. Ian is freaked out as kitchen utensils can be heard moving on their own. And a Je ladle. vystrašený, ako proste počuje, jak sa hýbe tie riady, alebo čo to je. Ale to stále nie všetko, pozor. Because next Ian heads down into the basement. Čiže následne ide do tej pivnice, kde je najviac straší. This is the room. Oh god, there it is. You see Tam je that? ten stĺp, kde privezovali tých ľudí. The execution pole. Execution pole, If the mobsters took a.k.a. you in this room, stĺp, kde popravovali you were ľudí. done for. Just imagine what would be going through those victims' minds as they're being dragged into this room. Hovorí, že aj aké to muselo byť proste pre tých ľudí, že ich tam, kedy tam ťahali a vedeli, že čo ich čaká. You can see all the different bullet holes. You see that? There's a bullet Že hole right rôzne there, diery po gulkách sú right tam. there, right there. They're just all over this pole. Uha. And those are blood stains seeping through the paint. Tak to neviem, hovorí, že tam sú akože krv, ako keby tam bola, tak ak to je také staré, pochybujem, že tam proste bude krv. It's super tense in here. Že zaschnutá po tou farbou, akože samozrejme hovorí, ale aj tak. Čiže nejaké ďalšie zvuky. It sounds like somebody's down here with me. Who's out there? Jediné, čo ma z toho tak akože rozrušuje, je to, ako sa on tvári pri tom, že nie som si istý, či mu verím. Oh god. Holy shit. I don't know how much more of this I can take. Že nevie, ako ešte moc toho zvládne. It's coming from this Že neviem, room. či je proste fakt taký strašne vystrašený, alebo to proste len tak prehnane hraje. Whole room. I can hear you over there. On, že počujem ťa, I know you're down here. že vie, že je tam, I don't think it's the same spirit. že nemyslí si, že to je tá istá duša. Kind of getting that heavy, bad feeling again. Že má zlý pocit z toho znova. If you're one of the mobsters, Že pokiaľ jeden z mafiánov, make another sound. že má urobiť nejaký zvuk. Oh god. Jeez. This is the last spirit I want to encounter right now. Že to je posledná duša, ktorú by Could you do chcel it again a little stretnúť. louder? Neviem, však to Oh shit. Holy, Chcel som akorát povedať, že to kľudne môže byť nejakýho kamoš. that was a black mass. Look at how That was a black mass! Že nejaká čierna hmota. I can't get out Ale hej, this že way. videli sme to. Ian is terrified as he sees a dark shadow-like figure move near the infamous execution pole in the basement. Že vystrašene ako vidí tú čiernu postavu pri tom stupe. To follow the dark figure, but he finds nothing and Ale že keď sa išiel pozrieť, nič tam nenašiel. he just saw. Soon after this creepy event, Ian decides that he's had about enough. Že ako to videl, rozhodol sa, že to stačilo a išiel domov. You can see this full investigation with many more scary A celé si to môžeme moments over pozrieť the na jeho YouTube kanále. channel, Midwest Ghost Hunter. Tak to je všetko. Opäť ďalšie fajn video, nie je síce také super, ako bolo to predtým. Povedzte mi, čo si o tom myslíte, či naozaj tam boli nejakí duchovia, alebo nie, o ktorom tom prípade si myslíte, že môže byť skutočný. A dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.